No, tak pevne verím, že Miškovi to konečne vyjde. A Mišo, Belo a diváci. A Vladko pripína na mete 10 metrov ďalšie dve klady. Pripomína výkon Jožka Haladeja 32-14. Za 30 sekúnd zvládli takmer 25 metrov. To bude víťaz, to bude víťaz, ideme! Takto je pohľad. Diváci, ešte väčší potles. Miško si to zaslúži. Nevyšla mu druhá disciplína. Ešte máte 50 sekúnd. Poďte na 30-ku, chlapci. Kúkaj tu, ani do strany. Wow, výborne. A ideme. Hojta. A ideš, výborne, Mišo. Vladko, poď, pripomínam výkon Jožka Haladeja 32-14. Neskutočné súperenie furmanov z okresu Stará Ľubovňa. Kamienko Hraničné. Aj Simigo, pozrite sa, zatľapkajte, spájajte, utekajte, Mišo Berliace. Už nevyhrá. Áno, stop, Miško! 15 sekúnd od